Tá výroba šumivého vína klasickou šampanjskou technológiou sa dá v skratke popísať tak, že šumivé víno sa pije z fľaše, v ktorej to kvasilo, v ktorej prebieha kvasný proces. Pokiaľ to tam kvasilo v tej fľaši, z ktorej sa to pije, sú tam kvasinky a my to máme z tej istej fľaše piť, tak my musíme z každej fľaše dostať tie kvasinky von tak, aby víno aj s bublinami zostalo vnútri vo fľaši. A robí sa to teda tak, že tie fľaše po prekvasení a zrení, kým to zrie v tých fľaškách spolu s kvasinkami, minimálne 9 mesiacov, sa potom presúvajú do týchto striasacích stojanov a v týchto striasacích stojanoch sa to každý deň točí a striasa. A tým točením a striasaním, keď sa to robí 4 až 6 týždňov, sa tie kvasinky postupne posúvajú dole do hrdla a až po tých niekoľkých týždňoch sa vlastne dostaneme do štádia, ako je toto ružové, že tie kvasinky sú usadené úplne dole v hrdle. Potom sa to z týchto stojanov vyberá, striasacích, hrdlo sa zmrazí, tu vznikne v tom hrdle ľad a v tom ľade zamrznú aj kvasinky. V tejto polohe sa tá fľaša otvorí a ten tlak, ktorý tu vznikol kvasením, je tam približne 6 atmosfér, vyrazí von, alebo vystrelí, lepšie povedané, ľad aj s tými kvasinkami. Fľaša sa rýchlo musí otočiť, doleje sa expedičným likérom a potom sa uzavrie normálnym korkovým uzáverom a druhoteným košíkom. Tento proces sa nazýva odkalovanie alebo degoržácia. A vlastne týmto spôsobom sa zabezpečí, že pijeme šumivé víno z tej istej fľaše, ktoré to aj kvasilo. To sa dělá ručne všechno? My to robíme všetko ručne. Vo veľkovýrobe, vo veľkých firmách sú na to už zariadenia, kde ten proces prebehne veľmi rýchlo, s vyššou efektivitou, ale zase sa stráca ten remeselný charakter a to hranie sa s tým. Každopádně to ve vašem případě znamená, že tu lahev vezmete několikrát do ruky, než vlastně vyrobíte víno. Čiže zákazník dostane fľašku, ktorá prejde našimi rukami možno že aj 100-krát, kým teda je to hotové. Celý ten výrobný postup trvá minimálne 1 rok. S tým, že tie kvalitnejšie kategórie sektov, najmä tie pestovateľské sekty, tak tam by to malo byť aspoň tie 2 roky zrenia vo fľaši.